Hej, čo to robíš? Je to moja vina. Oni hľadali odpovede o mne. Ty predsa nie si zodpovedná za ich voľby, Elsa. Nie, iba za ich smrť. Prestaň. Nie. Jelena chcela vedieť, prečo by duchovia odmenili Arendelle čarovnou kráľovnou. Pretože naša mama zachránila nášho otca. Zachránila svojho nepriateľa. Jej dobrý čin bol odmenený tebou. Ty si ten dar. Na čo? Ak môže niekto odhaliť minulosť, ak môže niekto zachrániť Arendelle a oslobodiť tento les, si to ty. Verím v teba, Elsa. Viac než v kohokoľvek iného. Hanimerin povedala, že existuje piatý duch. Ten je mostom medzi mágiou prírody a nami. Piatý duch? To on ma tam volá. Až Gatohalan. Odpovede o minulosti sú všetky tam. Tak ideme k Atohalan. Nie my. Ja. Čože? Temné more je pre obe príliš nebezpečné. Nie. Ideme do toho spolu. Pamätáš si na tú pieseň? No, daj si pozor na hĺbku. Kto ti zabráni, aby si nešla príliš hlboko? Povedala si, že vo mňa veríš, že som preto zrodená. A nechcem ti v tom zabraňovať, veď ja... Nechcem ti brániť byť človekom, ktorým musíš byť. Ja len nechcem, aby si zahynula. Pri tom, ako sa snažíš vyriešiť problémy všetkých ostatných. Nerob to sama. Dovol, nech ti pomôžem, prosím. Nemôžem ťa stratiť, Elsa. Ani ja ťa nemôžem stratiť, Anna. Poď sa. Počkaj, čo? Čo ty robíš?